No, priatelia. Priatelia? Priatelia, chcete zábavu? Nech experimentuje, ale nie dneska. Na schvál som dal slané uhorky, čo naložené v soli, z mŕtvého mora. Tam, kde si vymačali pety, šesi, dôchodcovia, celého sveta. Povedal, že dá tomu druhú šancu, tretiu, štvrtú, piatú, šiestu a nakoniec to zožral celé. To je sladké. Vy ste asi nemali krámy niekedy, čo? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.